kriklavé pestré reklamy z výkladov kričia všade a štucháme sa lakťami pri predbiehaní v rade. Týždne sme zlostní na seba, potom dobrých 2 dní, nikomu nič viac netreba a nikto nie je hladný. Tí, ktorým sa nič neušlo, si za to môžu sami. Pred sebou máme hrubé sklo, dosyta napraskané. Stále tú istú koledu hrajú nám na Walkmanu. A lepkaví sme od medu, hladíme na srdce. Píšem vám, deti, ako som ušiel od takých Vianoc. Šiel som len tak za nosom, už stmieval sa na noc. Tam som ho stretol zakrátko, za mestom, toho chlapca, a skôr bolo to chlapčiatko, iba tak prechádzal sa. Tak som sa o tom opýtal, ty si sa, chlapče, stratil? Chvíľu tam mlčky iba stál, a potom sa spýtal, a ty? Nikomu som sa nestratil, ja iba hľadám ľudí. Stálo ma to už veľa síl, ako tu svetom blúdim. Hovorím, nikto nemá čas na čiesicu cudzie decka. Chlapček, a čo chcete nájsť? Iba mať plné vecka? Veď meníte sa na škrečko a vravíte si hradci. Hľadáte teplé miestečko a mlátite všetkých slabších. Potom si ešte povzdychol. A nepoznáte sníčky. A zabudli ste na ticho, na hviezdy, na studničky. Nemáte nebo nad hlavou, len neba obrazoviek. Až za náravno dialavou občas sa myhne človek. To ešte smutí za vločkou, ktorá sa o zemu drie. Vravím mu, počkaj, kamoško, máš reči veľmi múdre, náš svet je komplikovaný, všetko sa zamotáva, všade striednú oblani, utržíš zľava, sprava, si dobrý, ideš na sucho, dobráci vyšli z módy, tým ľudia sa len za ucho, takto na svete chodí. Na únosy a strieľačky, hrajú sa krpci v jasliach a fajčiavari už prváčky. A radosť? Tá už zhasla. Teraz som bol jadrý. Prišlo mi ľúto seba. Chlapček ma schoval v objatí, aby som sa viac nebal. Veď preto chodia Vianoce. U dobrých zvonia, u zlých to, čo sa občas zamoce, nech sa viac nezauzní. Vyzvedám jeho priezvisko, pýtam sa, chlapče, kto si? A on mi na to, Ježiško. A zmizol v hĺbke noci. Z pohľadnicových Ježiškov je iba jeden pravý. Ten chlapček, ktorý chodí tmou. Možno sa u vás stane.